dia udah terlupa lili ah saya cuma Aksinya me. Gimana podcast? Kita dapat kalau cuma bahasa. Mungkin ale saja me. Saja make up kamu. Coba. Terus kau lihat. Ia tu yang nak kau ibu bapa hei. Coba ni baca tak berapa coba bi. Oh, tak terus sih. Počkajte chvíľu, poďte so mnou, poďte. Začíname tým make-upom. Už som brala. Nie. Idem? Môže byť? Nevadí malovanie. Pokračovať. Teraz ideme s tieňami. Daj, že ti to otvorím. Zober zatiaľ kameru. AB spaghetti. Máš tam ruky a všetko možné. Ja? Pokúšam sa to otvoriť, bolí to nejde. Ale už som asi prišli aj na to. No, hotovo. Tak daj. Podarilo sa. Som krásna, že? Ukáž sa divákom. Joke. Určite nie. Super. A dál? A tady jdeme na líčka. Zjistíme, že tu líčka město. Nevím si to. Tak jdeme na obočí. Tu jsem někdy hodila ceruzku. Ne? Zjistím se tu. Můžem? Nie. Posrutka. Jak to boli? Chceš? Skús. Au! To boli. Ha? Mi to úplne natiahlo takto kožu iba, že... Sledujte diváci, jak mi to natiahlo kožu iba, že... No, čo bude dál? Dál. Som do... To ovocí. Yeah. Upoč. Tak ideme na
Není to náhodou na obočie? Aha, od kedy si ideš hlavu na obočie? Od dneska, keď sa Lia namaluje. Correct. Nechceš to video už ukončiť? No, ešte čo všetko chceš stať a použiť? Mňa. Malú špirálu. Špirála je posledná vec, ktorú dneska Lia otestuje. Potom sa vám... Aj viac. Potom sa vám ukáže iba. Zabudla na jednu vec, takže sme tu opäť. Nos. A urobiť. Linku. Urobiť linku. Linka na polka. Dobre, no tak o chvíľku budete mať ľudia iba Liu, jak pracuje. A ja okolo nej takto sa točím a natáčam ju. Takže čus. Na jej oko, zavri ho, zavri toto oko. Taký bob, tu na sú jej ústa, tu na jej celé telo a tu na jej pofiderná pleť. Dobre.